tesný out. Ale out to bol, takže Jan Lennard Struff má matchball. Je koniec. No tak favorit končí. John Millman bol podľa stávkových kancelárií favoritom tohto zápasu, ale Jan Lennard Struff bol v zápase samotnom jednoznačne lepší a postup ďalej si absolútne zaslúži. Jeho ďalším súperom bude teda Berankis, lucky loser, ktorý sa dostal do hlavnej súťaže na poslednú chvíľu. Takže veľká šanca pre Jana Lennarda Struffa. Tak predsa len to dokázal. Jan Lennard Struff berie servis Millmanovi a vedie 5-4. Môže to uzavrieť vlastným podaním. Toto nebolo úplne pripravené, tento prechod k sieti, ale